Ahojte! Tí, čo ma na Instagrame sledujete dlhšie, viete, že sa s vami rád podelím o vizuál akejkoľvek zmeny v mojom byte. Momentálne sa virtuálne pohybujete v mojej obývačko kuchyni. Medzi rečou, vždy bol môj sen mať spojenú obývačku s kuchyňou. Som vďačný, že si vďaka tomu, čo robím, môžem plniť sen, a to žiť v byte, ktorý som si vysníval a predstavoval v hlave skôr, než som vedel, že vôbec existuje. Samozrejme, chcel som aj terasku. No a o nej bude dnešné video. Teraska je malá, no útulná. No a pre dve osoby úplne dostačujúca. No niečo je predsa chýba. Niečo, čo by ju zútulnilo ešte viac. A preto som veľmi rád, že vám môžem predstaviť spoluprácu s firmou Gumidek. Vraj gumy podlahy dodajú šmrc každej terase a balkónu. Tak to poďme zistiť. Začneme teda vynosením všetkých vecí. Poďme si povedať, čo k tomu budeme potrebovať. Gumené konektory, no a drevenú podlahu, ktorá vám príde presne podľa vašeho zamerania balkónu. Veľmi rýchla prezentácia, ako to funguje, no je to naozaj jednoduché, zvládne to úplne každý. Predtým, než som začal na ostro na balkóne, tak som si urobil ešte takýto malý tréning. OK, tréning dokončený, môžeme ísť na ostro. Po obvode vám budú konektory takto pretrčať. Stačí prestrihnúť a aj takto tam vložte, pretože bez toho by vám to takto plávalo. No a ja som pripravený. Ste aj vy? Samozrejme mi so všetkým pomáhala aj Sárka. No, mohli sme si to dať urobiť aj firmou, ale potom by sme si to nevážili tak, ako keď sme si to urobili sami. Tak si ešte užite posledné sekundy pohľadom na nás, veď macháme ako fretky. No a výsledok, ten stojí naozaj za to. Je to naozaj útulnejšie a krajšie. Tak ak sa vám to páči, v popise tohto videa nájdete profil, na ktorom si môžete objednať podlahu na svoj balkón.